Dobrý deň, vítam vás v Centre vedecko-technických informácií Slovenskej republiky na dnešnej vedeckej cukrárni. Jednou z tém, ktoré nerozlučne patria k téme globálneho oteplovania, je energia. Alebo lepšie povedané, ako tú energiu získavame. Hovoríme veľa o tzv. Zelenej alebo obnoviteľnej energii, ale tá na našu spotrebu zatiaľ nestačí. Jedným z riešení, ktoré sa ponúkajú, je jadrová energia. Jadrová energia a jadrové elektrárne sú pomerne kontroverznou témou. Na jednej strane majú svojich zástancov, ktorí vidia stabilnú produkciu a nízke emisie, na druhej strane odporcov, ktorí sa obávajú radiácie a potenciálnych nehôd. O tom, aké možnosti nám ponúka jadrová energia a či a ako nám vie pomôcť v boji s globálnym oteplovaním, nám povie viac náš dnešný host, doktor Stanislav Hlaváč z Fyzikálneho ústavu Slovenskej akadémie vied. A ja mu už prenechávam slovo. Nech sa páči. Dobrý deň. Ako sme už počuli, jadrová energia je pomerne kontroverzná téma, ale pravdepodobne sa bez nej nebudeme môcť ďalej posunúť a ja vám poviem zo pár argumentov, prečo tomu tak je. O čom budem dneska hovoriť? Budem hovoriť o krátkodobých a dlhodobých klimatických zmenách, o dôsledkoch klimatických zmien, aká je naša snaha zabrániť klimatickým zmenám, čo spôsobuje klimatické zmeny a aká je svetová spotreba energie a jej vývoj, aké máme možné riešenia a realizáciu ich i realizáciu v moderných jadrových technológiách a nakoniec záver. Na začiatok sa vrátim hlboko do minulosti, pretože klimatické zmeny nás prevádzali tisícročia, dokonca milióny rokov. A ako to vieme zistiť? Dá sa to zistiť analýzou zloženia ľadu. Keď máme veľmi hlbú vrstvu ľadu, ako je to napríklad v Antarktide, tak z ľadovej vrstvy vieme určiť jednak vek tej ľadovej vrstvy, vieme určiť obsah kysličníka uhličitého v ľadovej vrstve a vieme určiť izotopickou analýzou vody pomer ťažkých izotopov a ľahkých izotopov vodíka a dusíka. Vieme, že prirodzené prvky majú izotopy a v vodíku sú dva izotopy. Stabilné je to normálny vodík a potom je to deutérium, ktorého je 0,015%. Takisto aj kyslík má ďalší izotop, kyslík 16, ktorého je 0,2%. A teraz, keď sa voda sa väčšinou vyparuje na rovníku a potom sa komplikovaným systémom dostáva do polárnych oblastí, kde padá ako sneh. A tam sa ukladá a rekryštalizuje ako ľad. A celá tá metóda je založená na tom, že ťažšie izotopy vodíka sú ťažšie a preto na ich transport a vyparovanie je potrebná vyššia energia. To znamená, že keď v tom ľade, ktorý sa analyzuje, je väčší pomer tých ťažkých izotopov. To znamená, že v tej oblasti, v tom roku bola vyššia teplota a keď je tento pomer menší, tak tá teplota bola nižšia. A za tým účelom bol spravený experiment EPICA, ktorý bol spravený v Antarktíde. A to bol európsky experiment, ktorý využil americký ľadový vrt v zemi Kráľovnej Maud. Tuto je mapa, tu je to miesto, kde bol tento vrt spravený. Je to v nadmorskej výške vyše 3000 metrov a hĺbka ľadu v tom mieste vrtu je 3300 metrov. Priemerná ročná teplota je tam minus 54 stupňov. To znamená, že ten ľad sa nikdy netopí, sneh sa nikdy netopí a za rok tam spadne približne 25 kg snehu. Tento experiment EPICA zverejnil svoje výsledky v roku 2004 a tie výsledky sú tuto. Tuto vidíme ten vek ľadu. Prvé výsledky sú staré 800 tisíc rokov. My sme teraz tuto v súčasnosti a na tomto grafe sú znázornené variácie teploty za to obdobie 800 tisíc rokov a variácie koncentrácie kysličníka uhličitého v ovzduší. A tuto vidíte, že tie zmeny a tie variácie sú obrovské, niekoľko stupňov, skoro až 10 stupňov. Sú to známe doby ľadové, kde bola tá teplota nízka,
a medzi tými boli striedané takými interglaciálnymi periódami. A tieto obdobia vždy trvali zhruba 100 000 rokov. To znamená, že tie variácie a teplotné zmeny, zmeny klímy nás tu sprevádzajú teda po celé veky, by sa dalo tak povedať. Pričom presná príčina týchto variácií nie je celkom známa. Chladné obdobia sa teda striedali s periódov asi 100 000 rokov. Presné príčiny nepoznáme a nevieme ani, čo je prvotné, či je zmena koncentrácie kysličníka určitého prvotná, alebo zmena teploty. Ale v tej analýzou tých historických dát vyplýva, že v 90% prípadov je primárne zvýšenie obsahu CO2 a nie teplota. Teda jediný spoľahlivý záver, ktorý z týchto experimentov môžeme spraviť, je, že obsah kysličníka uhličitého v atmosfére a teplota sú silne korelované. Zmena jedného parametra je si skôr alebo neskôr nasledovaná zmenou toho parametra druhého. Toto sú staré historické experimenty. My teraz v nových dobách robíme priame merania teploty aj obsahu kysličníka uhličitého. A tie novodobé merania sú znázornené na tomto obrázku. Tuto tiež je rok, to je zhruba od začiatku priemyselnej revolúcie. Tuto je teplotná anomália a tuto je ročná produkcia kysličníka uhličitého. To je táto krivka. Vidíte, že tuto tiež obidve tie krivky sú silne korelované. A Vieme teda povedať, že čím viacej bude kysličníka uhličitého, tým viac sa bude zvyšovať aj teplota atmosféry. A v súčasnosti teplotná anomália, to znamená teplota atmosféry, aj koncentrácia dosahuje rekordné teploty. Klimatické zmeny. Tým, že sa atmosféra otepluje, dochádza k klimatickým zmenám. A tieto klimatické zmeny môžu spôsobiť vážne problémy. Môžu spôsobiť zmeny fauny a flóry, topenie polárnych a vysokohorských ľadovcov, môžu spôsobiť zvýšenie morskej hladiny, spomalenie morského prúdu a výsledkom toho môžu byť extrémne počasie a mnoho ďalších úkazov, ktoré doteraz nevieme predpovedať. Tieto nebezpečenstva boli ako identifikované a nasledovali, čomu ja hovorím, skutky. Prvý raz sa o takých klimatických zmenách hovorilo na pôde OSN v roku 1992. Druhý taký významný medzník je Kyotský protokol v roku 1997, kde bol cieľom konkrétne zníženie emisí CO2 a ostatných skleníkových plynov. Výsledky boli aj snaha taká, že sa tá obmedzila, teda alebo limitovala emisia kysličníka uhličitého a proste dali sa tie emisie predávať. Ten, kto vyrobil málo emisí, mohol ich predávať. To sú u nás známe poukážky. A ďalšia takáto aktivita bola Parížský dohovor 2015, ktorým bol cieľ obmedziť rast teploty ovzdušia pod 2 alebo aspoň pod 1,5 stupňa. A vidíme, že tieto ciele sa nedajú plniť a teraz sa veľmi mnoho hovorí o klimatických zmenách, sú rôzne aktivity, úplne vylúčiť emisiu CO2. Sú aj také ľudové aktivity, poznáme aktivity aktivistky Gréty zo Švédska, ktorá tiež veľmi bojuje, stredoškoláci protestujú, ale to všetko sú veci, ktoré zmene klíma nepomáhajú. Realita je taká, že rok 2020 bol najteplejší v celej histórii s najvyšším objemom emisie skleníkových plynov. A súčasná kapacita elektrárne na fosílne palivá, ktoré sú súčasne vo výstavbe, ukazuje, že v budúcnosti sa tie emisie bude aj naďalej zvyšovať. Čo je aj ďalší problém, je, že populácia sa na svete zvýši a energia bude potrebné viac energie. Je to teda globálny problém. A keby sme tú súčasnú situáciu znázornili, teraz tuto je rok Parížského dohovoru a tuto je emisia v miliardách tón za rok. A teraz, pokiaľ by sme nerobili nič, ja hovorím business as usual,
tak by sme sa dostali sem. Súčasne začali sme teraz niečo robiť, začali sme používať obnoviteľné zdroje, tak náš súčasný trend je sem. Ale to, čo by sme chceli sa dostať, je tie emisie znížiť. Ale zatiaľ nič neukazuje na to, že by sme sa k tomu priblížili. Tuto je výroba energie a výroba kysličníka uhličitého podľa regiónov. A tuto vidíme, tu je v jednotlivých rokoch, v roku 1990, vidíme, že krajiny ako v Tichomori, Afrika, Blízky východ, Európa, tam sa veľmi tá produkcia energie ani produkcia kysličníka uhličitého nezvyšuje, ale najväčší ako producent energie alebo ich zvyšovania je Ázia, ktorá je obrovské zvyšovanie jednak výroby energie a jednak aj kysličníka uhličitého. Tuto je, myslím, jeden z vážnych akých, takých argumentov je závislosť ročnej spotreby energie od priemerného príjmu na obyvateľa. Tuto je priemerný príjem na osobu v dolároch a tuto je priemerná spotreba energie na osobu. A vidíme, že tie krajiny môžeme zhruba rozdeliť do takých troch skupín. Jedné sú také, čo ja hovorím, bohaté krajiny, ktoré majú veľké príjmy, je tam Kanada, Spojené štáty, Luxemburg a majú aj obrovskú spotrebu energie. Gro je takých stredných krajín, také stredne vyspelé a stredne bohaté krajiny, kde patria všetky európske krajiny, tomu, čo hovorím, vyspelé krajiny. A tam spotreba energie zo začiatku rástla a potom pri zvyšovaní príjmov tá energia príliš nestúpa, dokonca začína klesať. To je možné spôsobené tým, že v týchto krajinách už dávajú na moderné technológie, ktoré šetria energiu. Ale tu máme ďalšiu skupinu krajín, to sú také rozvojové krajiny, ako je India, Indonézia, Brazília a Čína. Vidíte, že tam pomaly, ale isto príjmy stúpajú a takisto stúpa spotreba energie. Čo je veľmi zaujímavý prípad je Južná Kórea, ktorý je táto krivka. Tá bola tiež bola kedy rozvojová krajina pred 50 rokmi, po 50 rokoch. A pozrite sa, čo spravila Kórea. Ona sa dostala za pár desiatok rokov tam, kde ostatné. Keď takýto vývoj spravia Čína, India a Indonézia, tak spotreba energie nesmierne vstúpne. A vidíme to na tomto obrázku, kde je vývoj populácie za posledné roky. A tuto je zase rok a tuto je populácia v jednotlivých oblastiach. Vidíme, že Severná Amerika prakticky nerastie. Európa je prakticky na počet obyvateľov konštantný. Južná Amerika trochu rastie. Čína, ktorá spočiatku rástla, to bolo najväčší štát s najväčším počtom obyvateľov, tí sa začali proste snažiť tú populáciu obmedziť. Tak tuto ten vývoj nie je taký strmý. India tá dobehla Čínu, ale čo je prekvapujúce, je Afrika a Stredný východ. Tam ja sám som bol prekvapený, lebo som si teraz spravil tú krivku znovu a nemal som tam Afriku a vidím, že tá populácia v Afrike predbehla Čínu a nie len to, že ich predbehla, ale aj ten vývoj je exponenciálny. Nie je ako v Číne, ktorý v podstate je ako nejakým si spôsobom tlmený. Takže populácia veľmi rastie a teda aj spotreba energie bude rásť. Tuto je mapka, kde je ukázané, kde sa spotrebovala najviac energie. Je to Severná Amerika a Saudská Arábia. Teraz potrebujeme čoraz viacej energie, keď sa pozrieme, že jakým spôsobom vyrábame, jakým spôsobom v závislosti od typu zdroja, tak vidíme, tuto sú jednotlivé zdroje, tu zase je to vývoj od roku 60 až do 2020 doteraz. A tu je celková produkcia energie a tuto sú jednotlivé zdroje. Tak vidíme, že tu máme ropu, uhlie, plyn. Tuto sú tradičné biopalivá, to je drevo,
najviac. A tuto sú hydroelektrárne, jadrové elektrárne. A toto je, čomu hovoríme, obnoviteľné zdroje energie. A vidíme, že obnoviteľné zdroje energie, slnečná, geotermálna, veterná, biomasa, pokrývajú zhruba 5% toho, čo vyrábame. Bezuhlíkovým technológiám môžeme zaradiť vodnú a jadrovú, ktoré majú 20-25%, ale ťažisko produkcie energie sú zdroje využívajúce fosílne paliva, uhlie, plyn, ropa, a ktoré produkujú kysličník uhličitý. A je to preto, že sú najlacnejšie zdroje energie. Teraz, čo je dôležité, je toky energií. My stále hovoríme o energiách a väčšinou si hovoríme, že je to elektrina. Ale to nie je pravda. Tuto je znázornené tok energií. To sú primárne zdroje. Tu je ropa, uhlie, plyn, biomasa, teda fosilné drevo. Tuto je vodné elektrárne, jadrové. A tuto sú vietor, slnko, geotermálne, solárne. Tuto vidíte ten pomer. Toto sú zdroje, ktoré idú do toho systému. A tuto je ukreslené, kde sa to využíva. Tu je cestná doprava, tu je výroba tovarov, rôznych tovarov, tuto najmä oceľ. A tuto ale vidieť jednu vec, že z celkovej spotreby energie spotrebujeme zhruba 30% na výrobu elektrickej energie. A 70% ide priamo do priemyslu. To ale znamená, že keď chceme znížiť výrobu, teda kysličníka uhličitého, musíme znížiť nielen tú časť, kde vyrábame elektrinu, ale musíme znížiť aj produkciu kysličníka uhličitého v priemysle. To je o mnoho väčší problém ako v produkcii elektrickej energie, pretože my elektrickú energiu potrebujeme nasmerovať a používať elektrickú energiu tam, kde doteraz používame uhlie. Napríklad niektoré technológie sa dajú nahradiť fosílne paliva elektrikou, napríklad pri výrobe ocele. Tam to ide spraviť pomerne jednoducho, keď je to veľmi drahé. Ale napríklad sú veci, kde sa to nedá spraviť. Pri výrobe cementu, ktorého vyrábame strašné množstvo, tam cement je priamo teda produkt tej výroby. My tam štepíme vápenec na kysličník vápenatý a kysličník uhličitý. Tam ten kysličník uhličitý nedokážeme odstrániť. V každom prípade teda budeme potrebovať o mnoho viac energie, ako v súčasnosti predpokladáme. Potrebujeme aj energiu, ktorá sa používa v priemysle, nahradiť elektrickou energiou. Tie riešenia sa hľadajú v nových rovinách, hľadajú to Európska únia, Amerika, Čína, každý s inou motiváciou. Hovorím, je to globálny problém, nedá sa dať lokálne riešenie. Márne v Európe budeme limitovať výrobu kysličníka uhličitého. Ten kysličník uhličitý, ktorý sa vyrobí v Číne, je za týždeň u nás. Takže to nemá zmysel v podstate robiť. Treba hľadať globálne riešenie toho problému. Riešenie toho problému je bezuhlíková produkcia elektrickej energie, náhrada fosílnych palív v priemysle. Hovorím, že teda v súčasnosti asi 30% energie sa spotrebuje na výrobu elektrickej energie, alebo budeme musieť robiť zachytávanie kysličníka uhličitého pri výrobe alebo z ovzdušia. Potrebujeme vyrábať moderné biopalivá a budeme musieť využiť všetky možnosti, ktoré sa nám ponúkajú. Všetky tie riešenia budú predstavovať značné finančné náklady. Teraz sa pozrieme na jednotlivé zdroje energie. Môžeme to zhruba rozdeliť na tri skupiny. Prvé sú tzv. Ja hovorím, chemická energia. To je fosílne paliva, ktoré sa nachádzajú v Zemi, ktoré sa vyrobili za milióny rokov. A sú to ropa, plyn, uhlie. Potom sú to biopalivá, ktoré v podstate to je drevo, a ďalšie palivo chemické je vodík. Tu tam sú špecifická energia, ktorú získávame pri spálení alebo spotrebovaní kilogramu toho paliva. Vidíte, že všetky majú pomerne vysoké, až na drevo.
najväčší špecifickú energiu má vodík. Druhé energie sú tomu, ja hovorím, fyzikálne zdroje. Toto sú chemické a toto sú fyzikálne. Lebo využívame fyzikálnu energiu zo slnka, to je teplo a slnečný svit. Geotermálnu, tam používame teplo. Veternú, využívame kinetickú energiu vetra a potenciálnu energiu vody. A tuto vidíte, že slnečná energia, tam záleží na využitie hustota energie, ktorú máme na metri štvorcovom. Vidíte, že slnečná energia, tam je asi 1 kW energie na metr štvorcový, čo je pomerne veľa, ale z toho nedokážeme využiť všetko. Geotermálna je asi 10 000 krát nižšia hustota energie a tá sa dá použiť iba v obmedzenom množstve. Čo je významné, veterná energia. Tam vidíte, že to závisí od tretej rýchlosti vetra. To znamená, že tam, kde vietor fúka rýchlejšie, tak tam je tej energie viac. A preto sa tie veterné elektrárne sťahujú na more, tam, kde je silný vietor a pravidelnejší vietor. A tu máme tretiu skupinu elektrárň, je to jadrová energia. Tam tá špecifická energie je rádovo, 3 rády vyššie, 4 rády vyššie, ako sú chemické paliva. A potom máme, toto je zoštiepenia a ďalší nový stupeň jadrová z fúzie, ktorá má ešte vyššiu špecifickú energiu. Tuto sú obstarávacie ceny, ale to nás tak nezaujíma teraz. Čiže keď sa dívame na perspektívne zdroje, tak my potrebujeme, aby sme znížili emisie. To potrebujeme zdroje bez produkcie CO2. To znamená, že musíme zlikvidovať všetky fosílne zdroje a klasické biopaliva. Potom tu máme časť, ako hovorím tomu, limitované zdroje. Je to geotermálna energia. To má praktické využitie len v geologicky vhodných podmienkach. Tam, kde to teplo sa z tej zeme dostáva priamo na povrch. Vrty do zeme a tam sa snaží získať geotermálnu energiu, nemá vôbec zmysel. Jej výhoda tej geotermálnej energie je, že je dostupná nepretržite. Ale geotermál everywhere, to je proste nezmysel, práve pre nízku hustotu energie. Tam som spomínal vodík. Vodík je dobré palivo, ale to nie je zdroj energie. To je iba nosič energie, pretože my ten vodík musíme vyrobiť. Nejakým spôsobom, ale musíme ho vyrobiť. Takže z toho jadrová fúzia, to je veľmi perspektívny zdroj, ale tá nebude dostupná v blízkej budúcnosti. Zlé jazyky tvrdia, že bude dostupná za 40 rokov a tak aj ostane. To znamená, že furt to bude za 40 rokov. Zostáva z tých energií, ktoré som spomínal, v tých zostávajú tri typy energie, ktoré sú bez produkcie CO2, a to je slnečná a veterná. Slnečná a veterná sú tzv. Intermitentné zdroje. To znamená, že nie sú spôsobile stále dodávať energiu. Ukážem to ďalej. A to spôsobuje obrovské problémy jednak pri produkcii, jednak pri transmisii. A jadrová energia je jediný robustný zdroj elektrickej energie bez produkcie CO2. Teraz pre porovnanie porovnávam už iba tieto tri typy energií. Keď si zoberieme, že potrebujeme zdroj 1 gigawatt, toto je priemerná kapacita, to je koľko dokáže taký zdroj vyrábať nepretržite. Keď máme gigawatt, tak z tej jednoho dostane 90%. A tá elektráreň má zhruba plochu 2,5 kilometra. Keď máme veternú elektráreň a chceme mať 1 gigawatt, tak musíme nainštalovať takmer 3 gigawatty tých zariadení. Tá priemerná kapacita je, toto sú veci, ktoré veľmi závisia od lokality. Čiže to je nejakých 30%, ukážem ďalší konkrétny príklad, toto sú teoretické hodnoty. A potrebujeme plochu 670 až 900 km štvorcových na to. A takisto slnečná elektráreň, tam ten výkon potrebujeme 3 až 5 krát taký väčší, ako je požadovaný. A priemerná kapacita ešte nižšia a potrebujeme na to, aby sme dostali taký výkon, tak potrebujeme 120 až 200 km štvorcových.
Teraz ešte chcem porovnať nároky na výstavbu. Keď chceme spraviť teravatovú elektráreň, tak potrebujeme rôzne množstvo materiálov. A tu vidíte, že pre na výstavu slnečnej elektrárne tak potrebujeme zhruba 15 kiloton materiálov rôznych a na jadrovú elektráreň potrebujeme iba zlomok z toho. A teraz porovnávame ďalšie porovnanie je, že intermitencia obnoviteľných zdrojov prináša problémy. A tuto máme na týchto obrázkoch je skutočný záznam z ako vyrábajú elektrickú energiu. Slnečné elektrárne, veterné elektrárne, jadrové elektrárne. Nemci veľmi sadili na obnoviteľné zdroje energie. Oni sami vyrábajú skoro 30% elektriky z obnoviteľných zdrojov. Ale pozrite sa, oni majú, tuto je slnečná elektrárne v Bavorsku, južné Nemecko. Inštalovaná kapacita je 37 gigawattov. A vidíte, jak to denne proste klesá hore dole. V lete je to väčšie ako v zime. A priemerne je 10% tej kapacity, ktoré je nainštalované, dostanú 10% energie z toho. Takisto sa veterná elektráreň, to je v Severnom mori, vo Frísku. Zase je to z toho istého roku, to je dennodenný záznam, koľko energie sa vyrobí v tej elektrárne. Vidíte, že tiež je to veľmi malé, tam ten priemer je tam okolo asi 7% alebo koľko. A teraz, keď sa pozrieme na jadrovú elektráreň, tuto máme jadrové elektrárne Bohunice v roku 2020, vidíte, že tá priemerná hodnota je 95%. Čiže není to 5-10%, ale 90%. Z toho pre mňa vyplýva, že obnoviteľné zdroje nedokážu poskytnúť dostatok energie a potrebujeme robustný zdroj energie, ktorý je dostupný nepretržite a s plným výkonom. Teraz sa dostávame teda k jadrovej energii, svetelnej, teraz slnečnej a veternej. Proste tam sú nie žiadne problémy. Jadrová energia má samozrejme problémy. Jadrové elektrárne sú drahé a ich stavba trvá dlho. Ľudské chyby môžu spôsobiť havárie. Poznáme, známe jadrové havárie, Three Mile Island, Černobyl, Fukushima, hoci toto není v podstate ľudská chyba. Palivo z jadrových reaktorov možno použiť na výrobu zbraní. Vyhorelé palivo je nebezpečné a ťažko sa skladuje. Ľudia sa obávajú jadrovej technológie, pretože sa aj kvôli týmto nešťastiam. A potom existuje množstvo nepodložených hoaxov o jadrovej energii. Ale ja si myslím, že problémy treba riešiť a netreba odvrhnúť perspektívne technológie. Napríklad z automobilového priemyslu. Ročne na cestách zahynuje vyše milióna ľudí. Ale nikomu nenapadne zakázať auta. Ale napriek tomu sa vynakladajú obrovské prostriedky na zväčšenie bezpečnosti automobilovej dopravy. To znamená, že keď chceme my bezpečné technológie, tak musíme do toho investovať aj vo jadrovej technológii. A jadrová technológia, najmä vývoj, desiatky rokov stagnoval, pretože spočiatku bol veľký entuziasmus okolo toho a štáty podporovali priamo vývoj. Potom, keď sa tá situácia obrátila, tak tie súkromné spoločnosti nemali proste dôvod sa tomu venovať, pretože nemali záruky, že tá ich technológia a vývoj bude ako použitý. Tak sa tomu roky nevenovala. Jediný jadrový vývoj robili vojaci, ktorí potrebovali jadrové reaktory v ponorkách a v lietadlových lodiach. Ale teraz sa konečne ten vývoj pohol a sú malé modulárne reaktory a rýchle reaktory 4. generácie. Teraz, čo je malý modulárny reaktor? To bola snaha vyvinúť bezpečný, čistý a cenovo priateľný zdroj. To je v princípe klasická technológia založená na štiepení uránu 235. Výkon majú o mnoho menší, rádovo 100 MW. Používa sa pasívna bezpečnosť založená na fyzikálnych zákonoch. To znamená, že nie je to založené na tom, že potrebujete aktívne chladiť ten reaktor, ale chladí sa konvekciou priamo na základe fyzikálnych zákonov.
Potom je uložený pod povrch Zeme, čím sa zvyšuje jeho bezpečnosť. A takých projektov je viacej, asi 4 alebo 5. Ja som spomínal jeden, to je General Electric Hitachi, pretože tí požiadali už americkú vládu o licenciu na stavbu toho reaktora. Je to ľahký, várny ľahkovodný reaktor 300 MW, je vodou chladený s prirodzenou cirkuláciou, je uložený pod povrchom Zeme. Celý reaktor je možno doviezť na stavbu vo funkčnom stave, to znamená, že sa vyrobí vo fabrike, dovede sa kamiónom na miesto, sa uloží pod zem, napojí na prívody a to znižuje jeho cenu a dobu uvedeného činnosti. Je to malý reaktor, tu vidíte, to má 300 MW, je to pomerne malá budova. Toto je Mochovce, ktoré sú dva reaktory zo 440 a to je normálne obrovská fabrika proti tomuto. No a teraz prídeme na rýchle reaktory štvrtej generácie. Prečo sa im hovorí rýchle? Je to moderný reaktor so zvýšenou bezpečnosťou a s udržateľnosťou. Prečo sa mu hovorí rýchly? Súčasné reaktory pracujú v tzv. Tepelnom režime a neutróny, ktoré sú tam, majú priemernú rýchlosť 4400 m za sekundu. Je to veľa, ale pre jadrovej fyzike je to rýchlosť malá, tepelná. Kdežto rýchle reaktory, tie pracujú v rýchlom v oblasti rýchlych neutrónov. Tie rýchle neutróny majú rýchlosť 9800 km za sekundu. Je to pomerne veľa. Tu sa odohráva všetko. Je to dané pravdepodobnosťami štiepenia a záchytu neutrónov v tých reaktoroch. Tu máme dva prvky, ktoré sú v tom uránovom palive. Je to urán 235 a urán 238. Toho uránu 235 je zlomok percenta. A v tom reaktore sa obohacuje na 4% asi. Ale tým, že tá pravdepodobnosť záchytu je veľká v tejto oblasti pri tom uráne 235, tak prakticky tam sa štiepi iba urán 235 a urán 238, tam dochádza iba k záchytu. A to je práve ten problém, lebo pri záchyte vznikajú transuránové prvky, ktoré majú 1000 až 100 000 ročné polčasy rozpadu. A to robí nebezpečné to palivo. Kdežto ten rýchly reaktor, ktorý pracuje v tejto oblasti, on štiepi aj urán 238 a štiepi aj všetky ostatné transurány. Čiže tam sa neprodukujú tie dlhé, teda produkujú sa dlhé, ale sa štiepia tie izotopy, ktoré majú veľmi dlhý polčas života. Od toho klasického reaktora, ktorý sme zvyknutí, to sa to používa doteraz. Tento rýchly reaktor neobsahuje moderátor. Spektrum neutrónov je tvrdšie energeticky, to sme videli tu. Toto je tepelný reaktor a toto je rýchly reaktor. Dokáže štiepiť urán 238 aj iné aktinidy. Okrem toho dokážu produkovať tým záchytom štiepný materiál. To znamená, že štiepného materiálu je podstatne viac ako uránu 235, ktorý sa používa v klasických reaktorov a produkujú menej a najmä krátkodobejších radioaktívnych produktov. Tuto na tomto obrázku je tá radiotoxicita potrebovaného paliva. Tuto sú roky a tuto je tá toxicita alebo radioaktivita, ako chcete. A je to porovnané s toxicitou uranovej rudy. Tá uranová ruda, uran je radioaktívny. Má strašne dlhý polčas rozpadu, ale stále je radioaktívny s celými inými. Takže je to porovnané, ten produkt tých reakcií s touto prirodzenou radioaktivitou uranu. A vidíme, že uranová, normálne klasický palivový článok, tam to klesne pod ten prirodzenú toxicitu po niekoľkých 100 000 rokov. Keď sa to trochu spracuje vitrifikáciou alebo podobne, sú to stále ešte 10 000 rokov. Kdežto rýchly reaktor štvrtej generácie, tam sa toxicita toho palivového článku dosiahne za 300 rokov. Je to tiež veľa, ale je to podstatne menej ako u toho klasického reaktora. A teraz spomeniem niektoré reaktory. Tieto reaktory vychádzajú z našich dávnejších predstáv a dávnejších skúseností, ale teraz bolo založené také medzinárodné fórum
2001, ktoré reprezentuje 13 krajín, ktoré podporujú tie reaktory 4. generácie. Tie je asi 6 typov, ktoré sú, majú rôzne chladivá, rôzne spektrá. Toto sú chladivá, rôzne teploty. Polivo je v podstate urán 238 alebo 235. Rôzne výkony, ale použite. Toto je zaujímavé, že tie reaktory, pretože pracujú v blízkej teplote, dokážu produkovať nielen elektrickú energiu, ale aj vodík, ktorý je veľmi dôležitý v tých bezuhlíkových technológiách. Nebudem hovoriť o tých detailoch, ale proste je to... Niektoré z týchto reaktorov boli už vyskúšané a sú... proste pracujú. Napríklad najmä najpopulárnejší bol chladený sodíkom reaktor. Francúzi mali dva také reaktory, to boli projekty Phoenix a Super Phoenix, a ktorí pracovali niekoľko rokov. Oni to teda zavreli. Takýto reaktor používali Rusi v ponorkách. Teda tam je eutektická zliatina bizmut olovo. Čo nebolo vyskúšané, je chladivo hélium. A toto proste treba... Tam je preto tento reaktor, ktorý je zvaný výkonom, by mal byť taký experimentálny reaktor. V tom istým spôsobom je zaangažované aj Slovensko, ale neviem, či teraz sa bude v tomto vývoji pokračovať. Ja by som sa teda blížil ku koncu môjho vystúpenia. Hovorím, že klíma je veľmi komplikovaný systém, v ktorom sú teplota, kysličník, uhličitý silne korelované. Súčasná koncentrácia kysličníka uhličitý do ovzduší a sústavná emisia spôsobuje oteplovanie, o tom sa nedá asi dneska diskutovať. Rast populácie, rast životnej úrovne bude viesť k tomu, že spotreba energie bude neustále ďalej stúpať. Teraz, keď chceme minimalizovať emisiu skleníkových plynov, to bude zase viesť k vyššej spotrebe elektrickej energie, čiže nie spotrebu na bežnú spotrebu ľudí, ale aj do priemyslu budeme potrebovať viac energie. A na výrobu elektrickej energie budeme musieť používať všetky bezuhlíkové technológie. Obnoviteľné zdroje a jadrovú energiu takisto. Jadrová energia bude nevyhnutnou súčasťou bezuhlíkovej budúcnosti. K tomu je potrebné úspešne ukončiť vývoj moderných a bezpečných jadrových energií, technológií. Ale je potrebné venovať pozornosť spoločenským otázkam využitia jadrovej energie, pretože bez toho to nepôjde. A celý ten proces prechodu na bezuhlíkovú technológiu bude nesmierne finančne náročný a bude potrebné starostlivo zvážiť prioritu. Ďakujem vám za pozornosť. Pán doktor, ja vám veľmi pekne ďakujem za zaujímavú prednášku. A začala by som prvou otázkou hneď teda k tomu akoby najdôležitejšiemu, pokiaľ ide o jadrovú energiu, a to je urán. Odkiaľ sa získava urán 235, urán 238? Ako to prebieha? No, urán je súčasťou ako prirodzeného zloženia zemskej kôry. Jeho tam, ja neviem presne, koľko je tam percenta, ale je to v uránovej rude. V prirodzenom uráne je to primordiálny element, ktorý tu je od nepamäti. Do jadrových reaktorov treba pripraviť palivo, ktoré môže byť v rôznej forme. Kysličník, fluorid, kov. Záleží na tom podľa toho, aký typ reaktora, aký je ten palivový článok. Čo je dôležité, je, že sa musí obohatiť na ten urán 235 asi na 4%. Samozrejme sú rôzne reaktory, kde je tento percento rôzne. A 4% z koľkých? 4% z 0,017% na 4%. A toto obohacovanie prebieha už priamo v tej elektrárni? Nie, to obohacovanie sa robí v fabrike, ktorá vyrába palivové články. Uh-huh. Palivový článok, to je veľmi komplikovaná súčiastka, pretože to má jednak ten urán, musí tam byť kanáliky na chladivovanie s moderátorom, jak to je proste závisí od konštrukcie toho reaktora. Uh-huh. Ale ten palivový článok, to je proste kompaktná časť, ktorá sa vymieňa.
Uh-huh. A tá je veľmi, veľmi komplikovaná, to proste sa robí vo výrobnom závode, ktorý tie palivové články vyrába. Uh-huh. Čiže funguje to tak, že sa vyťaží ruda, tá sa obohatí prevezie sa do fabriky, ktorá to obohatí, a tá vyrobí, tá fabrika vyrobí už celý palivový článok, palivový článok a ten sa preniesie do jadrovej elektrárne. Uh-huh. Čiže sa vyrábajú tie palivové články na mieru elektrárne? Áno, na to, aká elektráren to je, sa musia mať špeciálne. A pre slovenské jadrové elektrárne sa vyrábajú u nás? Všetko sa vyrába sa v Rusku, neviem presne kde, ale tie sa nevyrábajú tu. Uh-huh. To je špecializovaný priemysel. Uh-huh. A naše dve jadrové elektrárne, teda Bohunice a Mochovce, fungujú rovnako? Majú rovnaké typy reaktorov? To majú rovnaké typy reaktorov, to je VVR 440 MW. Uh-huh. To sú rovnaké reaktory. Tak rovno sa prenesiem teda k tej bezpečnosti. V súvislosti s Černobylom je veľa otázok ohľadne bezpečnosti a veľa strachu vo všeobecnosti medzi verejnosťou. Tak sa chcem opýtať, viete mi povedať, akým spôsobom, alebo či vôbec sú reaktory, ktoré fungujú na Slovensku, iné ako boli tie černobylské? To sú úplne iné reaktory. Černobylský reaktor, ten mal moderátor uhlík, to bol uhlíku. A moderátor ten, znamená? Tie neutróny, ktoré vznikajú pri štiepení jadra, to je fyzikálny proces, jadrová reakcia. Keď neutrón sa dostane do toho jadra, jadro sa rozštiepí na dve časti a vznikne, pretože tie také jadrové vlastnosti sú také, že sa uvoľnia asi 3 neutróny. A tie majú strednú energiu okolo 0,2 MeV, 3 MeV. No, proste nie je to v tej oblasti, ktorá je potrebná. A teraz, aby tá reakcia mohla ďalej ako pokračovať, tak sa ten neutrón musí spomaliť na tú tepelnú energiu zhruba na 0,1 elektronvolt a ten môže zase štiepiť tie ďalšie jadra. Pretože tam musí byť moderátor. Uh-huh. To znamená, černobylský moderátor, to bol uhlík, to je za prvé. A potom on mal takú konštrukčnú závadu, ktorá spôsobila v podstate tú haváriu. O ktorej oni vedeli, ale nie celkom. Nie všetci o tom vedeli. Tá nehoda bola spôsobená, taký je záver, nedostatočne vyškolenou obsluhou, pretože robili nejaké testy, ktoré neboli celkom dobre pripravené a nakoniec teda okrem toho, že tá obsluha nebola celkom dobre pripravená, tak aj tá konštrukčná závada spôsobila, že miesto toho, aby ten reaktor zastal, tak sa rozbehol na plný výkon. Uh-huh. Aký moderátor používajú naše? To je normálne vodný. Voda je dobrý. Moderátor je látka, kde tie neutróny s elastickým rozptylom strácajú energiu. Hej. Uh-huh. A najlepší taký moderátor je vodík, pretože ten je ľahký a stratí pri tom jednej zrážke polovicu energie. Dobre, a keď ste hovorili o tých rôznych reaktoroch, tak ten samotný proces štiepenia toho jadra je rovnaký v každom reaktore? To je rovnaký, to je fyzikálna reakcia, ktorá je všade rovnaká. Uh-huh. A pri tej jednej reakcii sa uvoľní asi 200 megaelektronvoltov energie, čo je teda pomerne veľké množstvo. A tá je všade v tých reaktoroch rovnaká. Tam proste není. Čiže ten hlavný rozdiel je potom čo? A medzi tými tepelnými a rýchlymi je aj oblasť spektie, kde ten reaktor pracuje. Som hovoril, že tie tepelné, tam sa tie neutróny spomalujú do tej oblasti 0,1 elektronvolt. A tie rýchle reaktory, tie pracujú v oblasti asi 0,5 megaelektronov. Toto je miliónkrát viac. Uh-huh. A je tam tým pádom aj rozdiel v bezpečnosti tých reaktorov? No, bezpečnosť je daná tým, že keď musíte veľmi, veľmi veľkým, veľa energie vynakladať na to, aby ten reaktor bol chladený a rôzne takéto podporné činnosti, tak vtedy sa môže stať, že niektoré z tých podporných systémov vypadne, tak vtedy môže nastať katastrofa. Napríklad u tých ľahkých, malých reaktorov
To všetko je robené pasívne. Napríklad ten reaktor, o ktorom som konkrétne hovoril, tak ten, keď sa tam niečo stane, tak môže asi týždeň sa sám chladiť. Netreba sa vôbec o neho starať, nestane sa nič. Čiže to je bezpečnosť. Kdežto napríklad problém nastal v tej Fukušime, tam tej elektrárni, tam bolo zemetrasenie a tam bolo v tej oblasti 11 jadrových elektrární, 11 reaktorov. Všetky, keď bolo to zemetrasenie, tak všetky sa automaticky vypli, nestalo sa vôbec nič. Ale stalo sa to, že keď prišla tá vlna tsunami, tak tá vyradila z prevádzky to chladiace zariadenie. Keď ten reaktor funguje, tak on si čas energie bere na svoje chladenie. Čiže všetky tie pumpy a to, tak to je, prichádza z tej elektrárne. A teraz, keď to vyradíte, tak zrazu nemáte čím chladiť ten reaktor. Preto sa potom po tej nešťastí, tak sa ako dávali také tieto, že museli mať dodatočné chladenie. Uh-huh. A to stalo veľa peňazí, ale teraz sú tie systémy také, že ten reaktor sa dochladí. A v tej Fukušime sa stalo teda to, že ten zdroj, elektrický zdroj, ten reaktor sa nič nestalo. Ale ten zdroj, ktorý to dochladzoval, tak ten zrazu prestal fungovať. A oni tam nemali náhradný. Hej? A teraz tým vlastne došlo k tej katastrofe, pretože tie palivové články tam vzniká naďalej teplotou radioaktivitou. Pretože keď sú tie články sú radioaktívne, tak tam sa vyvíja teplo aj naďalej. Preto sa to musí chladiť. Uh-huh. A keď sa to nechladí, tak tam potom došlo k tomu, že ten reaktor sa roztopil. Tam sa roztopili tie články. Čiže čím pasívnejšie, tým lepšie. A keď to dokážete spraviť, že sa to samej chladí, že to nepotrebujete nejakým spôsobom veľmi ako aktívne sa o to starať, tak tým je tá bezpečnosť vyššia. Uh-huh. Čiže ten malý reaktor, ktorý ste ukazovali, tak tým, že je v zemi? Nie tým, že je v zemi, ale tým, že to chladenie je pasívne, že to je konvekciou, že sa sám to chladivo samé ako cirkuluje, tak nepotrebujete tam pumpy, lebo sám, proste sám sa to robí. Čiže tá bezpečnosť je väčšia. U nás tá bezpečnosť napríklad v tých elektrárni je to, že majú náhradné zdroje. Hej. Uh-huh. Musia mať náhradné zdroje, ktoré sú nezávislé od vonkajšej energie. Čiže keď sa u nás stane niečo, tam sú náhradné zdroje, ktoré dokážu ten reaktor uchladiť. Hej. A dokážu to spraviť a neviem, jak dlho. Uh-huh. A to je tým je, že proste sa zvyšuje tá bezpečnosť toho. Uh-huh. Teda bavili sme sa o tom, že tá jadrová energia, vy v nej vidíte teda veľký potenciál do budúcnosti. A ako je to z pohľadu Európy alebo všeobecne sveta? Na Slovensku je napríklad dosť veľký podiel našej energie vyrobený v jadrových elektrárniach. No, áno. Pred nami je ešte Francúzsko, tu je tam nejakých 70. Francúzi robia viac, ja teraz neviem presne tie čísla, to sa trochu mení, lebo keď dodávate nové zdroje, tak sa tie pomery menia, ale Francúzsko malo asi 60 alebo možno ešte viac percent vyrába z jadrovej elektrárny. My sme, máme potom ešte Tajvan, myslím, a my sme asi tretí na svete, ktorí majú najvyšší podiel. Čo sa týka ostatných európskych krajín, tak je taká tendencia. Nemci povedali, že zavrú všetky elektrárne. Mm. Oni mali asi 20 elektrární, zatiaľ bežia asi 6 a povedali, že za 2 roky zavrú aj tie. A stavili veľmi na tie obnoviteľné zdroje, investovali miliardy eur na tú slnečnej energie a veterné energie, ale podľa mňa im to nebude stačiť. Oni to už asi podľa mňa šípia, pretože teraz kupujú od Francúzov, od Čechov jadrovú energiu. A majú napríklad aj také projekty, že stávajú, ale už dokonca je to postavené, majú podmorský kábel do Norska. Nóri majú hrozne veľa hydroelektrín. Mm-hmm. A oni majú takú ako dohodu, že budú dávať do Norska veternú energiu, a odtiaľ, keď bude potreba, tak bude z hydroelektrárny budú dovážať do Nemecka. Aké sú straty inak na takejto trase? Tak ja neviem, to môže byť asi tie straty pri prenose je asi,
Teda účinnosť asi 90%, to znamená, že 10% sú straty. Závisí to na typu NE. Čím vyššie je napätie, a tým, je tá, tým tie straty sú menšie. Takže preto tie veľké, vysoké napätia, vysoké teda prenosy sa dejú pri veľmi vysokých napätiach. Ale v celkovej, ja som aj tam mal ten obrázok, z celkovej tej energie, ktorá sa robí, z ktorej sa robí elektrická energia, asi polovica sú straty. To znamená, že to je obrovské číslo a to proste tiež treba, to je jeden zo spôsobov, ako to oteplovanie zmenšiť, že tie straty treba minimalizovať. Ale tie obnoviteľné zdroje aj v Nemecku, podľa mňa, oni raz prídu na to, že to není celkom ako jasné, pretože nie všetci majú to more, že majú tie veterné elektrárne v mori. Napríklad my to spraviť nemôžeme. A takisto nemôžeme spraviť kábel do Norska. Sú také fantasmagórie, že spravia slnečné elektrárne na Sahare. No ale keď si pozriete na to, koľko je ľudí v Afrike bez elektriny, tak oni si tú všetku energiu, čo tam spravia, si nechajú pre seba. To nebudú transportovať tu nám, kde máme 100-krát viacej. A ešte sa vrátim k tomu Nemecku. Viete aj, aká tam bola motivácia zavrieť všetky tie jadrové elektrárne? No, kvôli, to sa po Černobyli, po tejto Fukušime. To proste bola taká... Čiže kvôli verejnej mienke? Verejná mienka proste bola taká. A proste kancelárka, ktorá bola... Mala vtedy, ako, ja si to teda myslím, mala nejaké problémy s popularitou, tak proste spravila takýto záver a bolo to teda prijaté ako s veľkým ako aplauzom v celom Nemecku. Ale ja si myslím, že oni šípia, že je zle. Lebo ten kábel do toho Norska to poukazuje na to. Ja sa ešte vrátim k tej radioaktivite v súvislosti s bezpečnosťou. Aká je tam reálna hrozba, pokiaľ ide o radioaktivitu? Ja som čítala takú zaujímavú vec, že pokiaľ ide o uholné elektrárne a o spaľovanie uhlia, tak že vlastne veľmi veľká miera radioaktivity je v tom odpade z uholných elektrární. A vraj dokonca existujú aj projekty, ktoré sa snažia vyťažiť radioaktívne prvky z toho uhlia, teda z toho prachu po spalenom uhli. Tak ja neviem, či to je... To všetko je ekonomická záležitosť. Pretože ten urán a tieto prvky sú všade. Samozrejme, v uránovej úrane je viacej, ale to sa nájde všade. Takže radioaktivita, ktorá je v uhlí a v tých spalinách, je pomerne vysoká. To je aj ako nebezpečné. Sa hovorí, že na následky toho, tej radioaktivity, ktorá vzniká prevádzkovaním tých uholných elektrární, že to je o mnoho vyššie, jak z jadrových elektrární. Kde sú veľmi prísne normy, proste tam sa to všetko stráži, kdežto uholné elektrárne, tie sa používajú, ja neviem, koľko 100 rokov. A proste tie bezpečnostné, ako... pravidlá tam boli omnoho, voľakedy neboli žiadne, ale postupne sa to samozrejme ako pritvrdzovalo, ale stále to nedosahuje to, čo je bezpečnosť jadrových elektrární, kde máte špeciálny úrad, ktorý sleduje len jadrové elektrárne. Uh-huh. Vrátim sa ešte k tej otázke o tej ťažbe, alebo teda získavaní tých prvkov, lebo mali sme otázku od jedného diváka ešte pred prednáškou, ktorý spomínal, že videl na Netflixe dokument o Billovi Gatesovi a niekto v rámci toho dokumentu spomínal, že investovali mnoho peňazí do toho, aby sa im podarilo ťažiť radioaktívne prvky z odpadov z iných elektrární. Tak či niečo viete o takýchto projektoch? Tak to neviem. Samozrejme, tá radioaktivita spôsobuje teplo. Napríklad je taká teória, neviem, myslím, že celkom je ako podložená, že celé to geotermálna energia, ktorá zohrieva Zemie z radioaktívneho odpadu, radioaktívneho tepla. Pretože urán a uránové tie primordiálne prvky, to sú urán 235-238 a tórium 232, tie všetky majú ako rozpadové rady, ktoré majú asi 10 prvkov, končí to niekde na olove,
stupňa niekde, všetky končia na olove, tak to teplo, ja neviem, to vlastne spôsobí, že Zem je teplá. To je jediný zdroj tepla, ktorom sa takto hovorí. Takže to teplo z tých radioaktívneho odpadu sa samozrejme dá využiť. Takže boli také aj tie, napríklad to využívajú aj v kozmických družiciach, že z radioaktívneho odpadu vzniklo teplo a z toho sa robila energia. To je najjednoduchší zdroj, ako takýto termálny zdroj. Máte radioaktívny prvok a z toho sa dá robiť energia. Ale Bill Gates, ten sa venuje aj reaktorom 4. generácie. On normálne, on teda to robí, nerobí experimentálne, pretože on nemá labák a nemá ľudí, ale on normálne počíta. Všetky tieto reaktory, na to existujú komplikované programy, ktoré modelujú, jak ten reaktor funguje. Bill Gates investuje veľké peniaze do jadrovej technológie, lebo on si myslí, že tie, že to je nevyhnutné, aby sme to využili. V ráde všetkých tých energií, ktoré máme v dispozícii. A teda, nakoľko je udržateľná jadrová energia? Keďže aj tak to pochádza z horniny, ktorá je ťažená. Aké je množstvo uránu na Zemi? Tak klasické, keď sa zoberie iba klasické tepelné elektrárne, ktoré využívajú hlavne urán 235, ktorého je 0,017% v tej uránovej rude, tak tam to bolo, ja neviem, to bolo, tie odhady sú, není veľmi presné, ale to boli okolo 100 rokov zhruba nejaké také čísla. Mm-hmm. Ale keď začnete používať teda rýchle reaktory, ktoré dokážu štiepiť urán 238, ktorého je tých 99% plus, tak máte toho paliva zrazu 100-krát viac. A navyše ten reaktor rýchly, on dokáže robiť sám palivo, pretože tými záchytom a ďalšími rozpady, ktoré sa tam robí plutónium a ďalšie veci, ktoré takisto sa dajú v tom reaktore spotrebovať. Takže on si sám produkuje palivo. Takže to množstvo je paliva, tam sú len stovky rokov. Dotedy sa možno podarí spraviť ten fúzny reaktor. Takže to podľa mňa, toto nie je problém ako s množstvom paliva, s množstvom rudy, ktoré je potrebné napaliť. Dá sa vôbec povedať, koľko rudy je potrebné vyťažiť, aby sa spravili jeden palivo? To ja vám neviem povedať. To sa nedá, hej? Neviem, ale myslím si, že tie odhady sú také, že známe zásoby hovoria, že to musia byť stovky rokov. 500 rokov, aby sme teda to pokryli. Dobre, jedna vec, na ktorú sa ešte chcem opýtať, aj v súvislosti s bezpečnosťou, je odpad, ktorý vzniká. Vy ste spomínali jeden typ reaktorov, ktorý si vie tie izotopy s dlhým polčasom rozpadu rozložiť a tým pádom je ako keby, no nedá sa povedať bezpečnejší, ale je kratšie nebezpečný. Ako sa vôbec rieši ten odpad? To sa dá jedine uložiť. To bezpečných úložisiek. Čiže sú to také tie dystopické obrazy tých kontajnerov ponorených pod vodou? Pod vodou alebo zaliatých betóne v nejakých bani proste. To sa zatiaľ nedá ináč riešiť. Teda. A je aj nejaká snaha nájsť nejaký spôsob, ako by sa to dalo? Tak sú také ako reaktory, ktoré dokážu spáliť to. Ako jadrovými reakciami, to je strašne nákladné, takže to... Je len dôležité to, aby ste sprodukovali také izotopy, ktoré majú krátky polčas života. Hej. Spáliť, ja som to nemyslel ako oheň, ale proste jadrovými reakciami to premeniť na nejaké iné. Ale toto sú veľmi nákladné veci, takže to myslím, že to nie je realistické. Dobre, a z vášho pohľadu, aká je budúcnosť jadrovej energie na Slovensku? Vy ste spomínali, že nemá úplne zmysel, ešte pri CO2 ste spomínali, že nemá úplne zmysel riešiť to lokálne, keďže to CO2 sa presúva v rámci atmosféry. Na jednej strane sa tak chcem opýtať na tú jadrovú energiu a jadrové elektrárne na Slovensku, ale aj z globálneho meritka. Či teda je nejaký trend, ktorý vidíte, o tom Nemecku sme sa bavili,
a akým trendom ide Slovensko? Ja si teda myslím, že ak myslíme vážne to, že nechceme vypúšťať CO2 do ovzdušia, nechceme, aby sa ovzdušie oteplovalo, aby sa dochádzalo klimatickým zmenám, tak budeme nútení ísť na tú jadrovú energiu, pretože tie ostatné zdroje proste nebudú na to stačiť. Mm-hmm. S vetrom a so slnkom ďaleko nezájdeme. Mm-hmm. Tak si ja myslím, že potom potrebujeme zdroj, ktorý je taký, že ktorý dokáže stále spraviť. Čo keď prestane svietiť slnko a vietor, tak teraz všetky elektrárne zastanú a teraz potrebujete v nemocnici elektriku. Kde ju zoberete? Samozrejme sa robia na riešenie, že sa robia baterky, veľké baterky, teda také, že to vydrží niekoľko dní v každosti. Ale to proste není podľa mňa riešenie toto. Takže keď to myslíme vážne, tak tá jadrová energia v niektorom kroku príde do hry. A proste tí, ktorí ju budú mať... Ja si myslím, že my by sme sa mali teda snažiť vyvinúť tie jadrové reaktory 4. generácie do takého štádia, že keď sa ten dopyt objaví, a on sa podľa mňa objaví, pretože to zistia ľudia, že to bez toho nejde, tak by sme mali byť pripravení a mali to začať ako... A v akej fáze to je teraz? No tak tie technické veci sú známe, ale potrebujete spraviť ako reálny kus. Uh-huh. Čiže nejaký prototyp ešte. Nejaký prototyp. Uh-huh. Napríklad aj Slovensko je v tom zainteresované, bol taký projekt Allegro, ktorý sme spoločne s Francúzmi vyvíjali. Francúzi sú ináč, jednak oni teraz robia strašne veľa energie z jadrových reaktorov, ale oni boli pokrokoví aj tým, že oni robili tie rýchle reaktory pred 20 rokmi, 30 rokmi. Potom to jedného dňa zastavili existujúce veci a tí ľudia sa porozutekali po celom svete. A, takže to know-how tu ešte stále je. A potom druhý know-how je proste z tých vojenských technológií. No. Uh-huh. Takže, ale treba tie reaktory konkrétne spraviť a treba to proste nejako vyskúšať v realite. To sa nedá na papieri spraviť. Uh-huh. Také snahy v Amerike sú a podľa mňa aj ten Bill Gates sa teda podporuje. Sám z vlastných zdrojov. Uh-huh. Takže ja si myslím, že k tomu príde. Teda závisí to od toho, že či ľudia to naozaj budú chcieť. Lebo to je politické rozhodnutie. Uh-huh. Alebo sa bude neustále tá klíma zhoršovať, bude sa to oteplovať. Alebo proste povieme si dosť a teraz teda to nenaznačuje, že by sme veľmi teda spravili preto, aby sa tie emisie znížili. A máte nejakú informáciu o tom, či vy ste spomínali tú Áziu a Blízky východ a Afriku, aká je tam spotreba energie? Či tam je nejaký záujem? Hlavne tá Ázia? No tak Čína robí 50 reaktorov. Uh-huh. Čína to rieši, tak tam je situácia s emisiami katastrofálna. Uh-huh. Oni proste robili tam tepelné elektrárne, tam nevidno. Normálne v meste, v Pekingu, proste niekedy je taký smog a také situácie, že tam proste nevidno na druhú stranu ulice. Takže oni už vedia, že oni to musia robiť, lenže to vy spraviť jadrovú elektrárne, to nespravíte za rok. Takže, ale oni, asi 50 reaktorov oni robia. Uh-huh. Ale to ich prinútilo to, že sa tam majú tam strašne, strašne zlé ovzdušie. Uh-huh. Takže keď my prídeme na to, že nám tu je moc teplo, tak tiež na to asi bude musieť pozerať ináč. Dobre, na záver sa vás chcem opýtať, vy pôsobíte na Fyzikálnom ústave Slovenskej akadémie vied. Čomu sa venujete vo vašom výskume? Ja sa venujem jadrovým reakciám. Ja som robil jadrové reakcie s neutrónmi a teraz robím jadrové reakcie s nabitými časticami, ale chceme sa vrátiť k neutrónom, keď nám to ako situácia dovolí. Tam potrebujeme nejaké investície spraviť, ktoré... A čo to presne znamená? No, jadrové reakcie, to je... Napríklad my skúmame, teda skúmať jadrové reakcie, ktoré prebiehajú v hviezdach. To zaujímavé tým. Nemá to nejaký praktický význam teraz zatiaľ, ale je to zaujímavé ako typ reakcie. A
chceme ísť zase do tých jadrových reakcií s neutrónmi, ktoré je motivované aj tým, že niektoré tieto reakcie, údaje o týchto reakciách je potrebné pre rýchle reaktory. Mm-hmm. Takže toto je taká snaha do budúcna. Tak ja vám držím palce a ďakujem vám veľmi pekne, že ste dnes prišli aj za zaujímavú prednášku. Mali sme tu dnes doktora Stanislava Hlaváča a ja vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť. Ďakujem aj ja.